Liptovská nemocnica je zaradená do vyššej úrovne. Enviro Resort, samospráva a dobrovoľníci spojili sily a vyčistili dno a brehy Liptovskej Mary. Jozef Havrila bol slávnostne inštalovaný za zborového farára. Školáci vyzbierali oblečenie pre mamičky s deťmi. Hokejista Martin Kryška sa rozlúčil so svojou bohatou hokejovou kariérou. Milí diváci, sme radi, že vaša televízia Liptov sa stala súčasťou vašich domácností. Z redakcie spravodajstva vám želáme príjemné sledovanie aktuálneho vydania Liptovských novín. Viac špecializovaných výkonov, modernejšie vybavenie a lepšia dostupnosť zdravotnej starostlivosti. To všetko ponúkne Liptovská nemocnica, ktorá je od konca februára preradená do vyššej úrovne. Liptovská nemocnica s poliklinikou doktora Ivana Stodolu sa stala súčasťou druhej úrovne v rámci optimalizácie siete nemocníc. Minister zdravotníctva Slovenskej republiky Kamil Šaško podpísal rozhodnutie o jej preradení do vyššieho stupňa. Nemocnica v Liptovskom Mikuláši je od dnes zaradená do kategórie nemocníc druhého stupňa. Tak ako pán predseda povedal, bolo obrovskou chybou, že do dnešného dňa bola nemocnica zaradená do tej najnižšej úrovne. A ja sa z tohto miesta chcem predovšetkým poďakovať personálu, ktorý aj v týchto možno sťažených podmienkach vykonáva naozaj špičkovú kvalitu nie len pre obyvateľov Liptovského Mikuláša a blízkeho okolia, ale prakticky pre obrovské množstvo turistov, chatárov, aj zahraničných návštevníkov a preto je veľmi dôležité, aby som ako minister zdravotníctva poďakoval všetkým lekárom, sestrám a celému zdravotníckemu personálu za špičkovú prácu, ktorú tu vykonávajú. Preradenie nemocnice do vyššej kategórie otvára nové možnosti pre pacientov aj zdravotníkov. Dneska je ten slávnostný deň, keď sa naplnili naše sny a túžby všetkých pracovníkov, nielen pracovníkov, ale aj obyvateľov tohto regiónu, že sme sa dostali na úroveň číslo 2. Tento krok je výsledkom dlhodobého úsilia vedenia nemocnice samosprávy a ministerstva zdravotníctva, ktoré spoločne pracovali na zlepšení podmienok pre obyvateľov Liptova i turistov. Prešli 4 roky a ku dnešnému dňu, ku zaradeniu Liptovskej nemocnice do druhej regionálnej kategórie alebo úrovne viedla dlhá cesta. Klopali sme na mnohé dvere, stretávali sme sa s ministrami, členmi vlády, poslancami, zamestnancami úradu inštitúcií, až kým neprišiel súčasný pán minister zdravotníctva Kamil Šaško, ktorý našiel chuť a silu napraviť zlé rozhodnutia minulej vlády a tiež situáciu, ktorú spôsobili úradníci od stola v Bratislave bez akejkoľvek znalosti reálnych miestnych pomerov. Preradením nemocnice do druhej kategórie dostanú pacienti rozšírený okruh poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Zhruba 100 nadšencov odstránilo odpad usadený na dne Liptovskej Mary a vyzbieralo 50 pneumatík a 100 vriec odpadu. Slnečné piatkové doobedie bolo ideálne na čistenie dna Liptovskej Mary. Sme sa spoločne s Povodím Váhu a taktiež s vedením Polytechnickej školy dohodli, že v rámci výročia a 50. výročia našej pýchy Liptovskej Mary pôjdeme vyčistiť dno, keďže máme také klimatické podmienky, ako máme. Dostaneme sa aj do takých zákutí Liptovskej Mary, do ktorých sme sa nikdy nedostali a očistíme práve to dno, pretože historicky dozadu, keď sa na to pozrieme, tak sa čistia brehy Liptovskej Mary a v dnešnú dobu máme možnosť pomôcť našej pýche tým, že vyčistíme to dno. Mňa nesmierne teší, že sa mladí ľudia zo Strednej polytechnickej školy takto zorganizovali a pomôžu našej Liptovskej Mary a takisto Liptovskej prírode, pretože
zavedenie mesta, môžem povedať, že to je správne a takéto veci vždy budeme podporovať. Študenti Strednej odbornej školy Polytechnickej v Liptovskom Mikuláši sa do akcie zapojili v rámci environmentálneho výchovno-vzdelávacieho programu Zelená škola. Lebo naša škola je spojená s prírodou a rozhodli sme sa prísť pomôcť Liptovskej Mare. V rámci životného prostredia sme sa rozhodli pomôcť planete aj Liptovskej Mare. Ako môžete vidieť, je to špinavé všetko, tak treba pomáhať aj tej Liptovskej Mare. No, tak podľa mňa je preto dôležité, lebo aby sme proste chránili svoju planetu, aby sme ho furt nečisťovali a proste aby to bolo tak všetko v pohode a aby sa nám tu dobre žilo. Vo vreciach skončil nájdený rozličný odpad. No, našli sme v podstate túto rumu, čo sme pomohli odniesť. Potom sme našli odpadky, rumu Onesta, ktorá sme tam našli. Fľaše sme tu našli, potom sme tu našli, že topánky, korčule. Do tých vrec sme dávali rôzne plasty, pneumatiky sme našli, rôzne plastové fľaše. Podať pomocnú ruku a pomôcť tak dobrej veci prispeli svojou prácou aj zamestnanci Slovenského vodohospodárskeho podniku. Slovenský vodohospodársky podnik ako správca vodnej nádrže, okrem iných povinností, ktoré má, tak vlastne záleží mu na tom, aby bola tá okolitá príroda a to dno tej vodnej stavby vyčistené, tak v spolupráci s mestom Liptovský Mikuláš aj s danou školou sme sa rozhodli tento deň využiť na to, aby sme aj my trošku ako správca prispeli k tomu vyčisteniu toho dna. Keďže ten pokles hladiny alebo vody v nádrži je taký, tak sa dajú tieto práce realizovať. My ako správca sme momentálne zameraní hlavne na zber pneumatík, ktoré ostávajú na dne, ktoré nie sú splavené ani z váhu, ale nechávajú tu poväčšinou tie plavidlá, ktoré sú na Liptovskej Mare. Dno nášho Liptovského mora tak zúčastnení dobrovoľníci dôkladne vyčistili, aby sme si pripomenuli okrúhle polstoročie existencie Liptovskej Mary v prostredí bez odpadkov. Cirkevný zbor Evanielickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku v Liptovskom Mikuláši sa tešil zo slávnosti inštalácie Jozefa Havrilu. Posledná februárová nedeľa sa niesla v slávnostnom duchu. V hlavnom kostole v našom meste sa konali slávnostné služby Božie pri príležitosti inštalácie zborového farára Jozefa Havrilu mladšieho. Liptovský Mikuláš je krásna, ale náročná služba. A keď som prišiel do Mikuláša, tak mi jeden brat dal takú veľmi dobrú radu, že Mikuláši sa najprv musíš naučiť rýchlo utekať. Že to je najdôležitejšie na tom všetkom. Ale myslím si, že brat farár má veľmi veľa darov, veľmi veľa láskavostí a určite si tu taký nájde ten druhý domov, ktorý ho naplní a naplní aj jeho zmysel a cit pre prácu, pre službu, pre všetko to, čo robí rád. Samotný akt inštalácie vykonala seniorka Liptovsko-Oravského seniorátu Evanielickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku Katarína Hudáková. Verím, že novoinštalovaný brat farár Jozef Havrila mladší upokojí súčasné dianie v spoločnosti, hlavne aby dbal na to, aby spoločnosť sa zmierila, aby bola tolerantnejšia, aby bola sociálnejšia, aby bola solidárnejšia. A podľa toho, ako som mal možnosť spoznať pána zborového farára, tak verím tomu, že tieto atribúty, ktoré som spomínal, sa mu naplní splniť a že vnesie nielen do cirkevného zboru, ale aj do širokej komunity, nielen mesta Liptovský Mikuláš, také tie zdravé a správne myšlienky. Duchovný symbolicky prevzal chrámový kľúč, Bibliu, sviatostné nádoby, chrámovú agendu, kamžu a bolo mu udelené požehnanie do služby. Pocity z dnešnej slávnosti sú veľmi pekné, sú krásne, teším sa zo všetkých, ktorí prišli. Naozaj sa stretlo veľmi veľa ľudí, prišli aj z môjho bývalého pôsobiska, zhromaždila sa tu celá moja rodina a aj okolité cirkevné zbory. Takže mám radosť, myslím, že sme ju prežili spolu a verím, že tá radosť bude v nás trvať veľmi dlho. Som tu už 1,5 roka, tak za ten čas sa mi už podarilo trošku zmapovať aj ľudí a tých, ktorí vlastne nám patria do zboru, aj ktorí sú nám zverení. Sú ľudia tu v Liptovskom Mikuláši povahovo
trošku iní, ako sú či už na východe, odkiaľ mám ja korene, alebo zo západu, kde som pôsobil, ale nachádzam tu v srdciach ľudí mnoho takej vďačnosti, mnoho láskavosti, mnoho prájnosti a nachádzam aj v mnohých srdciach živú vieru Pána Boha, to ma teší. Inštalovať farára do cirkevného zboru znamená, že zvolený farár je slávnostne uvedený do funkcie zborového farára. Jozef Havrila mladší sa tak stal zborovým farárom v Liptovskom Mikuláši. Žiaci Liptovsko-Mikulášskej základnej školy sa zúčastnili zaujímavého a charitatívneho projektu. Vedenie základnej školy na Demenovskej ulici zorganizovalo charitatívnu zbierku pre mamičky s deťmi v komunitnom centre vo Važci. Počas 3 týždňov sa podarilo vyzbierať až 36 vriec oblečenia. Už niekoľko rokov odborškolstva v Liptovskom Mikuláši organizuje detskú ekologickú konferenciu s názvom Separáčik. Tento rok je témou zber šatstva. V rámci tejto témy sa naša škola rozhodla zorganizovať zbierku šatstva. Zapojili sa všetky triedy od tých najmenších po tú najväčšiu. Deti mali 3 týždne na to, aby priniesli veci, ktoré nepotrebujú doma. Tým v rámci hodín prebiehali aj diskusie, že dajme veciam druhú šancu. Učili sme ich, že veci netreba len vyhadzovať, čím si vlastne šetríme aj tu naše životné prostredie, ale môžeme im dať druhú šancu tým, že pomôžu niekomu inému, alebo ich separujeme. Najviac sa zapojili triedy 7C a 9A. Spoločne sme vyzbierali 36 vriec šatstva. No a na záver by som sa chcela poďakovať všetkým rodičom, že sa takto aktívne zapojili do našej zbierky. Mali aj veľkí školáci, tak pomohli tým, ktorí to najviac potrebujú. Vytriedil som šatník, hľadal som, čo také už nepoužívam a čo by sme mohli darovať na zbierku a som veľmi rád, že aj veľa mojich ďalších spolužiakov pomohlo, či už životnému prostrediu, alebo aj ľuďom v núdzi. Rozhodla som sa pomôcť so zberom šatstva. Myslím si, že veľa mladých ľudí by sa do takýchto organizácií malo zapájať. Cez hodiny sme sa rozprávali o tom, ako ľuďom pomôcť v núdzi. Aj sme vyrábali na výtvarnej výchove stopy pomoci napríklad, ako môžete vidieť tento chodník. Potom sme mali rozhlasovú reláciu a deti boli veľmi radi, že mohli pomôcť. Dobrá vôľa a nezištná pomoc majú obrovský význam tak pre obdarovaného, ako aj pre darcov. Mikulášska radnica rozširuje parkovacie kapacity pri hlavnom mestskom cintoríne na nábreží. Súčasné parkovisko má kapacitu pre 27 aut, novovzniknutých 15 miest bude výraznou posilou. Pribudnú pri vstupoch, kde sa doposiaľ nachádzali 2 menšie ostrovčeky s niekoľkými krami. Špeciálny moment sa udial na Mikulášskom zimnom štadióne. Martin Kryška odohral svoj posledný zápas po boku svojich synov. Jeden z najväčších bojovníkov v histórii HK32 Liptovský Mikuláš Martin Kryška, ktorý odohral 799 zápasov v Extralige a 689 zápasov v Liptovskom Mikuláši, nastúpil na svoj posledný zápas kariéry v poslednú februárovú nedeľu. Posledný zápas odohral proti Slovanu Bratislava, keď nastúpil na ľad v prvom útoku so svojimi 2 synmi. Slzička nebola, pretože vlastne ten hokej som skončil už minulú sezónu, ale bola taká veľká radosť, alebo také poďakovanie a chcem sa poďakovať vlastne všetkým, či rodičom, ktorí ma k tomu hokeju vlastne pritiahli. Škoda, že tu nemohli byť obaja. Veľké ďakujem patrí fanúšikom. Ja som veľmi rád, že prišli v takejto atmosfére, aká bola. Som veľmi rád, že si našli ten čas a prišli sa rozlúčiť so mnou. Pre nich sa to hrá, ten hokej. Samozrejme poďakovať chcem všetkým trénerom, spoluhráčom, čo som mal. Mal som výborné šťastie na týchto
spoluhráčov, ktorí možno mňa tvorili a urobili takého hráča, aký som. A viem, že otec so synom hrávali, hoci kde, ale otec s 2 synmi, neviem, či bol takedy v útoku a veľmi ma to potešilo a určite to zážitok do konca života. Martin Kriška má na svojom konte v slovenskej extralige 154 gólov a 261 asistencií. Milí diváci, tešíme sa, že nám zachovávate svoju priazeň. Televízia Liptov, zdroj informácií z vášho domova. Majte sa pekne, dovidenia.